Dobrý deň. Keď som dnes prišiel do Národnej rady, doslova sa na mňa vrhla skupina novinárov a kladla mi otázky v súvislosti s Petrom Žigom, významným predstaviteľom politickej strany Hlas. Vážení priatelia, pokiaľ ide o Petra Žigu, mohol by som byť minimálne neutrálny. A to preto, lebo patrí do skupiny predstaviteľov Smeru, ktorá zradila a ktorá sa rozhodla založiť nový politický subjekt. Faktom ale zostáva, že Peter Žiga urobil vďaka Smeru sociálna demokracia obrovskú politickú kariéru. Minister životného prostredia, minister hospodárstva, štátny tajomník. A ak sa ma niekto spýta na výkon jeho práce, tak poviem, že podal profesionálny manažerský výkon. Spätne, teraz si pamätám na mnohé významné rozhodnutia, pokiaľ ide o zahraničné investície, pokiaľ ide o energetiku, tu slovo profesionalita plne zodpovedá kvalite výkonu jeho práce. Priznám sa, že mám informácie iba z médií, že bolo vznesené obvinenie proti Petrovi Žigovi. Nepoznám skutok, ale v tomto prípade je to úplne jedno. Som presvedčený, a nikto mi toto presvedčenie nezoberie, že opäť ide len o politickú objednávku. Živo vidím včerajší večer, ako Igor Matovič zdvíha telefón, po tom, čo sa mu prakticky rozpadla vláda. Potom, ako ukázali totálny amatérizmus, neprofesionalitu a bordel. A volá a hovorí, musíte zajtra ráno niečo urobiť, aby sme prekryli tú neschopnosť, ktorú sme dnes ukázali celému národu. A najlepšie bude, ak už konečne siahnete po nejakých opozičných politikoch. A stalo sa. Dnes už nikto nepochybuje, že úrad vlády a Matovič zohrávajú mimoriadne aktívnu úlohu v kriminalizácii opozície. Nakoniec nehovoríme to len my. Spomeňme si na výroky Sulika, na výroky šéfky zdravotníckeho výboru Cigánikovej alebo na výroky predsedu poslaneckého klubu Ojanu. Je evidentné, že pokiaľ ide o rozsah kriminalizácie, možno v 90% prípadov musíme hovoriť o situáciách, kedy zasahuje úrad vlády a dáva jasné politické pokyny na NAKU a možno aj individuálnym prokurátorom, tzv. Angažovaným, ktorí v týchto veciach robia totálnu politickú nadprácu. Bude musieť prísť k prešetreniu týchto prípadov a budeme musieť zistiť, čo sa vlastne dialo za posledných 8 alebo 9 mesiacov. Kto nesie akú mieru politickej zodpovednosti za toto hrubé zneužívanie právomocí verejného činiteľa. A bude treba potom z toho vyvodiť aj veľmi vážne právne dôsledky. Suma sumárom, opäť sa domnievam, že celá kauza okolo Petra Žigu, napriek tomu, že nemá zo stranou Smer sociálna demokracia nič spoločné a nemám za ňou žiadnu politickú zodpovednosť, je vymyslená a že Peter Žiga sa stal obeťou ďalšej politickej objednávky Igora Matoviča, aby došlo k prekrytiu tých strašných vecí, ktoré sa stali včera a ktoré Matovičova vláda ukazuje posledných 8 alebo 9 mesiacov.